Nie si lenivý, práve naopak, si až príliš múdry. Dnes som pozeral zaujímavý dokument o lenivosti od Scotta Phillipsa a napadlo mi, že to môže byť dobrá téma na toto video. Na úplnej stručnosti tam hovoril o tom, že lenivý si vtedy, keď rozmýšľaš nad procesom a nie nad výsledkom. Tu nám mám príklade napísané, kde to je presný opak, pretože keď si hladný, tak rozmýšľaš nad či už praženicou alebo nejaké kuracie mäso, nejaký steak, rozmýšľaš nad tým, čo si môžeš spraviť. Preto ti nevadí ten proces varenia, že musíš si pánvicu dať tam olej, pripraviť veci, pičoviny, chápeš. Rozmýšľaš nad odmenou, nie nad tým, čo musíš spraviť. Takisto aj keď si smedný, rozmýšľaš nad tým, že budeš hydratovaný a máš kľud. Nerozmýšľaš nad tým, že musíš si otvoriť fľašku alebo naliť vodu do pohára, chápeš. Rozmýšľaš nad výsledkom a nie nad procesom. A preto pri cvičení sa ti môže stať, že nepôjdeš cvičiť kvôli tomu, že rozmýšľaš nie nad tým, že to je pre teba, pre tvoje zdravie benefičné, ako napríklad keď si ideš zabehať, si zdravejší, môžeš byť silnejší, rýchlejší. Nerozmýšľaš nad benefitom a nad tým procesom, že musíš sa obuť, musíš ísť niekam utekať, musíš ísť do permanentky, teda musíš ísť do posilky, kúpiť si permanentku, zdvíhať niečo. Rozmýšľaš nad procesom a nie nad tým výsledkom. A preto, ak sa chceš zbaviť lenivosti, nerozmýšľaj nad procesom a nad tým výsledkom, čo sa ti môže stať. No a to je viac menej všetko. Toto bol 53. deň mojej 500 klikovej výzvy. Užívajte večer, chlapi.